Moje dizajnové nápady majú dva hlavné piliere. Prvým je moja vízia a druhý podporuje moje hodnoty. Niektoré moje nápady prichádzajú nečakane. Iné zasa vznikajú pri detailnom pohľade na výrobok. Niekedy však prichádzajú nápady jednoducho pri skicovaní a práci, keď človeka úplne niečo pohltí. Nakoniec som sa snažil spojiť všetky svoje nápady a vytvoriť nadčasovú dokonalosť v dizajne. Existujúce dvere sú pravdepodobne najstarším výrobkom, ktorý máme v našom výrobnom programe. Najmä dizajn dverí, ale aj technológia prirodzene podliehajú určitým zmenám, a tak určite nastal čas na vývoj nového systému dverí. Vývoj vchodových dverí od jednoduchých dverí po súčasné vchodové dvere bol obrovským krokom. Vchodové dvere sa z jednoduchých funkčných dverí vyvinuli v skutočný dizajnový prvok, ktorý dokonale podčiarkuje architektúru budovy. Zohľadnili sme tento vývoj a angažovali sme veľmi renomovaného dizajnéra Denisa Wessel, človeka, ktorý navrhol fantastické produkty, ktoré vám v budúcnosti vieme ponúknuť. Vchodové dvere Internorm sú 100% vyvinuté vo vlastnej réžii. Nie sme závislí od žiadneho výrobcu systému a preto si môžeme stanoviť vlastné štandardy, vytvárať vlastné produkty a mať inovácie vo vlastných rukách, pretože nie sme od nikoho závislí. Zvláštnosťou spolupráce so spoločnosťou Internorm je sloboda, ktorú mi poskytli pri vytváraní návrhov podľa mojich predstav. Toto a otvorený spôsob komunikácie vytvárajú dokonalý základ pre úspešnú spoluprácu.